Trikrát ste to povedali. Povedali ste to. Je to tá tyč, ktorá sa zasúva, pretože Anna Mária Duvačová je slovenská reprezentantka v skoku o žrdi. Tak sa volá ten šport. A v skoku o žrdi je 16-násobná majsterka slovenská. Keby som si dala čielko, tak by ste videli, že mám vypracované ruky. Takže hlavne ruky a brucho. Ukážte brucho. Nie. Nie. To miesto, kam to treba zapichnúť alebo zasunúť tú tyč, je maličké vyslovene na tú tyč, alebo je to väčšie, aby kam padne tam? Volá sa to zasuvná skrinka, takzvaný šuflík, ktorý má asi 30-40 cm a hlboká je 20 cm. A vlastne tam sa musíte trafiť s tou žrďou. A potom to je v zemi, to je v zimi. A z čoho je tá žrď teda? Z čoho teda? Laminát alebo karbonová. A ťahá sa to z jedného kusu, alebo je to šrobovateľné? Je to také zliaté dokopy. Ale nedá sa to poskladať. Ako to prenášate na pretek? Tak na pretekoch vždy na letiskách máme s tým problém, že nikto ich nechce zobrať, pretože meriajú 430 cm. A vlastne vždy mi tá pani letuška, keď ma ide čekovať a má výzve, prosím vás, už si ich poskladajte. A keď to piatýkrát je vysvetlené, že sa to fakt nedá, tak potom ich nejako naložia do lietadla, alebo prídu neskôr za 2-3 dní. Koľko vy si ich brávate na súťaž? Lebo pravdepodobne má každá rôznu tvrdosť. Áno. Je to pre vás dôležité, aby ste použili tú správnu? Áno, tak rozkakávam sa na takých mekších, potom vlastne prechádzam na tie tvrdšie a vlastne zvyšujúcou sa latkou, keď je vyššie, tak používam tvrdšiu žrť. A závisí to aj od vašej váhy, pardon? Áno, závisí to aj od váhy, ale aj od tej výšky uchopu, kde sa chytíte na tej žrdi. Vy jej odovzdáte silu a vlastne tá vám ju vráti, že vás vyhodí do vzduchu. A koľko to váži, lebo vy to držíte nie v ťažisku? Vy to no nie, vlastne to vás prevažuje tak 2-3. Aha, že to nie je až také ťažké. Nie je to ťažké, len keď to držíte na prikonci. Môže sa stať, že to ako keby ten skokan nedotlačí tú tyč, že spadne naspäť. Áno, môže sa stať, pretože ten šuflík, alebo tá zásuvná skrinka je zrovna kovová, tretí máte kovové a nechcete padnúť dole, tak sú tam po bokoch sú jazyky, teda na doskočisku. Mm-hmm. No lenže keď nejde ani tam žrť, ani tam, tak som raz som padla naspäť. Z 3 metrov, asi na 320 cm som skákala, som sa vrátila naspäť. A trenérke som nepovedala nič, že v pohode, všetko v pohode, vyzujem tretru, peta väčšia dvakrát, slzy, plač. Ale spravila som 3 pokusy ešte ďalšie. Že ešte ste to dali. No, stres, panika. A potom, keď sa vám podarí ten skok a už padáte dole, ten dopad je nejako bolestivý? Je dôležitý, ako dopadnete do toho? Podľa toho, keď urobíte niečo zle, tak vás to niekedy vyhodí hociako. Vlastne dopadnete aj na bok. Váš rekord je aký? 360 cm. Bubka, dobre hovorím, Sergej Bubka, ktorý bol majster sveta, skákal. Ten akú výšku? Ten máš cez 6 metrov, ale Lavi Leny ho prekonal. Vy ste zároveň aj trénerka, alebo len reprezentantka? Ja som aj trénerka, mám na starosti 6 dievčat, s ktorými sa venujeme teda skoku o žrdi, ktoré pozdravujem. Áno, a že nech sa držia, aj my vám takto dievčata držíme palce. Vaša trénerka, veľmi fajn baba, volá sa Anna Mária Duvačová. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré.